Nejbyl vegan. Čo? Čo? A aké máš pocity? Dobré, zobudil som sa. Hrozné, čo? Nie, dobré. Hej? Keď nebude Filip s nami, že má dôležitejšie veci na práci. Takže strašne dôležité. Napíšte v komentári, ako to dopadne, ak viete. Takže je deň druhý a sme presunutí v Ronyho štúdiu a ideme robiť spevy. Ale je tu Maťo. To je dobré, lebo on vlastne bude spievať. Hej. Vlastne si, hej. Len trošku to dávam do kopy, sa to dá počúvať. Daj si spokojný s náberom bicích. Je to nádherné. A to žlté je kompresor. To je transient designer. Ford Transient. No tak teraz si pozeráme staré takey, či tam nenájdeme niektoré z tých improvizovaných melódií, čo by sa dali použiť. Máme v svahilštine nahrané spevy. Ty vieš po svahilsky? Šour gure kundu da tota. E. Cool, ale trošie. Čo myšlienka sa nestane? Nie, osvetlia. Vidíme časy to. Tie plamene z tých zhorených snov. O čo? Sometimes you just can't escape the pain. No jasné, klasika. Dark times. Your dreams go up in flames. No. No. Tak dobre. Tu mám celú slovo teraz na teba, aby som... Hej. Nie, ale to je super. Ale to je v celý... To máš? Že to je text. Je text? A toto je zatiaľ slova. To sú špeciálne ekovans. He? Mhm. Čo mám napísať do Google? Už to nie zrado. Organic grown cotton upper. Pain! Poďme na to, bráško. Idem sa vyšťať a nahrávame. Na prvý take. Na prvý take, tam zajebem jak pán. Sometimes you just can't escape the pain, pain. To je super! Into the depths where the darkness grows. Even when you crawl in. A ty si tam, Ronny, akoby robil niečo. Neviem, ako by si EQ robil, taký... Ja som ju hýbal, a som hýbal ako ústami. Mám to trošku je počuť. Hej, Hadičky na mne, čo to je. Teraz sa to začalo viac rozprávať. Hej, práve. Strašne sa hladičke to bylo. Že predtým to bolo také... To je skôr mne dobrý referén, čo vám jebe? Asi máš pravdu. Mne to zožralo ksicht. Čo tam veci? To je skurvene. Máme nahratý nejakým spôsobom refrén. Ja som fakt strašne unavený. Chcel som sa ísť vyspäť. Takže sme ostali dvaja a ideme to dokončiť. Bolo nás 11, už sme iba dvaja. Mali ste už niekedy šošovicový nanuk? Hej, takže teraz vlastne preberajú velenie Logiku a celého štúdia a to s Maťom. A to, je to co?
a blížíme sa pomaly, ale iste do zdarného konca. Mm-hmm. Ale túto kameru ráno vraciam do Biofilms, takže zvyšok videí si domyslíte v komentároch. Buď si domyslíte v komentároch, alebo to budeme nahrávať na mobilné telefóny, takže kvalita sa signifikantne zníži, ale... Ak vidíte, upgradovali sme kamerový systém. A ideme nahrávať teraz akorát prvú slohu. Bych jenom chtěl říct, že to není tím, že jsem před chvilkou vstal, jo? Je to tím, že prostě po dlouhé době mám nějaký chrchel a špatný hlasivky, ale tak bude to aspoň znít jako zodratě. Sometimes. To bylo cool, a klidně je tak jemné. Just like a passenger Ale nevím, co mám zpívat furt, ale teda. Ale to je pěkná táterská tam vlastně. No to jo, ale... Ale to budeš vlastně unisonně s Maťom, ale to vadí. Falling forward. Ještě jeden, takýto. Falling forward. Pomeď zničit ty hlasy. Pomeď zničit. Tohle si příklad neberte, vážení diviaci. Pripomínam, máme 10 hodin 2 minuty. Vážení diviaci, keby ste videli, tak vám povieme, že tu máme UADčko, Apollo, a máme tam, že Teletronics 2Ačko, potom tam je 1176 a potom tam máme Pultec. A vlastne to už sa printuje rovno do nahrávky celý čas. Takže keď si nepohlídam gainy, tak je to prikomprimované do sračiek. Jak za starých času. Every punch that you take, even when you're... Wow, ten konec bol skvelý. Chtěli bychom znova poděkovat kapele The Switch a Mikláčovi, který nám tady nechal... Zabudol, že tady nechal celou sbírku svýho gíru. Děkujeme Sevíkovi za jeho Ampeg SVT Classic Heritage. To je strašný hrot. Akurát rampujeme basu. Nahrál si mi linku, protože už jsme byli líní ve 2 hodiny ráno nebo kdy. Takže je rampujeme teďka. A je to krásný, jak svině. Na druhý kolo to proženem plexinu. Meta. Vážení diváci, je rok 2047, dokončujeme skladbu. Mě už začal dôchodok. Jediný z nás, kto bol zamestnaný celý život, a vidíte, ako sa mu to oplatilo. No, aj zuby mám. Nahrávam hity. Losing your faith! No way out! This time it feels like you are. No tak je to hotové. Je to tam. Je to tam? Bola to... Tuška. Bola to dlouhá jednodenní práce, ale zvládli sme to. Čas je relatívny. Píseň sa bude menovať... Jak sa to bude menovať? Napíšte v komentároch, ako sa voláte, alebo ako sa volá pesnička. Však Golden Slimák, ne? Slizňák. Zlatý Slizňák.